Dobrý deň, milí priatelia. Dnes som si pre vás pripravila troška dlhšie video, bude mať asi 10 minút, ale rada by som sa v ňom pozrela na dotazy vlastne, ktoré od vás dostávam a vzniklo na taký váš podnet, pretože mi často chodia otázky od vás, či už osobne, keď sa stretneme, alebo nejakou mailovou korešpondenciou, ako sa pripojiť vôbec k firme DXN. Skôr ako vám na to odpoviem, tak som si pripravila ešte nejaké také 4 okruhy, ktorými vás rada prevediem a na záver snáď to bude ešte aj nejaká rada. Takže poďme sa na to pozrieť. Prvá taká otázka, ktorú by som vám rada zodpovedala je, čo je to vlastne za firmu. Firma sa volá DXN, na Slovensku má zastúpenie a názov DAXN Slovakia. Na Slovensku je táto firma 4 roky. A inak firma DXN vznikla v roku 1993, svoju centrálu a všetky vlastne plantáže sa nachádzajú v Malajzii, kde som bola minulý rok pozrieť vlastne celé to pestovanie, ten zber, ako zber tej huby, ako to prebieha všetko, ako sa to spracováva. Za všetkým stojí doktor Lim, ktorý vlastne celý život sa venuje ganoterapii a skúma vlastne účinky huby na naše telo. Firma DXN je vlastne prvou firmou, ktorá má najväčšie plantáže s touto hubou a ktorá jednoducho si zobrala pod svoje krídla a začala sa tomuto obchodu venovať. Taktiež je najväčším vývozcom kávy s touto hubou do celého sveta. Tou ďalšou otázkou je, ako to funguje. V dnešnom vlastne ekonomickom svete a systéme sú vlastne dva spôsoby, akými sa vieme dostať k produktom každodennej spotreby, či už alebo k akýmkoľvek iným produktom. A tým prvým je vlastne sú to obchodné siete, sú to obchodné reťazce, kde si môžete ísť do obchodu tovar kúpiť. A tým druhým spôsobom je vlastne sieťový marketing, ktorý je tu už niekoľko rokov na trhu a takisto firma DXN funguje cez sieťový marketing. Je to tzv. Referenčný alebo odporúčací marketing. Čo to znamená, že vlastne v sieťovom marketingu sú obídené všetky medzičlánky a vlastne priamo cez distribútorov sa dostávate k produktom. A ďalšia vec je, že je to vlastne odporúčanie toho človeka, ktorý má s tým svoje vlastné skúsenosti a vie to posunúť ďalej. To je ten najpodstatnejší rozdiel, pretože tie obchodné reťazce a tie nadnárodné koncerny, vieme, že vyrobia reklamné kampane a predajú nám čokoľvek. Takže to je ten podstatný rozdiel, ktorý sa tu nedeje. Tu vám povedia len vlastnú skúsenosť a podľa toho sa už vy rozhodnete, či áno alebo nie. Tou treťou vecou, či je to pre mňa, tento biznis, tak to si samozrejme musíte zodpovedať každý sám, pretože to už je na vás. To, čo ja vám viem povedať k tomu, je to, že dnes nepoznám človeka, ktorý by nepil kávu alebo čaj, alebo nepoužíval vlastne produkty osobnej hygieny, čo je mydlo, zubná pasta. Takže je to na tom len otestovať a či vám bude chutiť a ako to viete cítiť. No poďme sa pozrieť na tú ďalšiu otázku a to je, že ako sa k tejto firme pripojím. Takže okrem toho, že to môže byť osobne, kancelária a celá centrála je vlastne v Bratislave, alebo dá sa to samozrejme aj online pripojiť s tým, že kuriér vám prinesie balíky po celom Slovensku. Platiť môžete na dobierku alebo prevodom, to už sú detaily. Takže 3 spôsobmi, ktorými sa môžete k spoločnosti pripojiť. Ukážem tú prvú možnosť. Tá prvá možnosť je jednorazová registrácia, ktorá je v hodnote 19,20. V tejto sume dostávate starter kit, kde dostanete vlastne písomný materiál o spoločnosti, marketingový plán, údaje o produktoch. K tomu si môžete kúpiť jeden produkt.
To je prvá možnosť. Druhá možnosť je to tzv. DSP balík. Je to tzv. Registrácia s DSP balíkom. Čo to znamená? Tie balíky sú približne v takýchto hodnotách, som tu zaokrúhlila, je ich 6 možností. 100, 300, 500 eur. Tento balík je vlastne, produkty sú namiešané firmou, čiže už je ten obsah balíka je presne daný. Tak poďme sa pozrieť konkrétne na ten napríklad 100 eurový balík. Takže kúpite si 100 eurový balík. V tom dostanete zdarma registráciu, čiže už 19,20 neplatíte. Dostanete produkty v tejto hodnote, ktoré si fyzicky zoberiete. A tretia vec, ktorú dostanete k tomuto DSP balíku je, že dostanete kredit vo výške tu 110%, tu 130% a tu 150% hodnoty balíka. Čo to znamená? Čiže tu dostanete v sume 110 eur na virtuálny účet a táto suma 110 eur tam bude dovtedy, kým si ju nevyminiete a budete ju míňať tak, že si ju budete uplatňovať ako 10% zľavu z nákupov nad rámec zľavy, ktorú dostávate bežne. Takže toto je druhý spôsob. Tretí spôsob, môj najobľúbenejší, je, že si kúpite jednorazovo produkty v hodnote 200 eur. Znamená to, za 200 eur opäť máte registráciu v cene, čiže 19,20 neplatíte. Vy si vyberiete, čo si v tejto hodnote kúpite. Kúpite si jednorazovo, už v podstate nemusíte nič ďalej riešiť vo firme. Samozrejme máte členské číslo, ak by vám produkty došli alebo chcete ďalej niečo nakupovať, prídete a kúpite si. O tejto možnosti, ako tu sa dá ďalej budovať biznis, sa potom samozrejme už osobne porozprávame. Takže to je tretia možnosť. Ďalšia vec, čo by som vám rada povedala je, čo získam tou registráciou. Za registráciu 19,20 v tejto hodnote, alebo 200 eur jednorazový nákup, alebo 100, 300, 500 eur za balík, produkty máte všetky k dispozícii, si viete rozbehnúť medzinárodný biznis. Tie investície a tie počiatočné náklady skutočne, ako v dnešnej dobe, kedy vieme, čo obnáša podnikanie, tak sú absolútne geniálne. Takže čo dostávate? Registráciou dostávate jedno členské číslo v nejakom formáte, v tomto, keď je to osobná registrácia. Dostávate toto číslo, ktoré vám platí na celom svete. Čo to znamená? Celý svet je, v DXN je zapojených 53 krajín sveta a má 6 miliónov užívateľov kávy. Takže absolútne kdekoľvek na svete s týmto členským číslom môžete ísť do pobočky DXN, nakúpiť si tovar, kdekoľvek ste na dovolenke v Thajsku, tak skočíte do pobočky, kúpite tovar, nemusíte nič prevážať a takisto môžete kdekoľvek registrovať. Čiže odtiaľto máte rodinu, ja neviem, v Londýne, v Kanade, registrujete si pod seba a fungujeme po celom svete. Tretia vec, ktorú získavate, je doživotná zľava na produkty a to vo výške 25%, čiže idete na firmu, zoberete členské číslo, objednáte tovar a vždy oproti predajnej cene máte túto zľavu. Ďalšia vec je, ktorú získavate s registráciou, webová stránka, e-shop a intranet. Čo to znamená? Webové stránky, ktoré máte od firmy k dispozícii, ktoré si môžete personalizovať, písať svoje blogy, uverejňovať fotky, videá, čokoľvek. E-shop, kde si už vaši známi môžu nakúpať produkty priamo vlastne cez vás a prístup do intranetu, kde sú všetky údaje o produktoch, o vašej skupine, o vás a tak ďalej. A v neposlednom rade sú to školenia. Chodia k nám vlastne členovia z celého sveta. Napríklad teraz tu máme ajurvédskeho lekára z Indie, ktorý budeme robiť bezplatné školenia, ktoré sú naozaj veľmi zaujímavé a prínosné. Taktiež školenia robia ostatní úspešní členovia, ktorí vždy sa
delia vlastne so skúsenosťami a s tým, ako pracovať v tomto obchode. Okrem toho 2-krát do roka robí firma tzv. Stretnutia československých členov. 1-krát do roka je to v Čechách a 1-krát do roka je to na Slovensku. Takže tešíme sa teraz do Brna cez víkend a v októbri zase tu na Slovensku niekde. Takže to sú školenia. No a ešte sa poďme pozrieť vlastne, či je to pre mňa tento biznis a čo to vlastne znamená, keď sa pripojím. Takže máte tu dve možnosti. Buď sa stanete bežným konzumentom a spotrebiteľom, aby ste si mohli tie veci kúpovať lacnejšie. Takže vaša káva, čaj, pasta, mydlo budú pre vás s 25% zľavou. Alebo tu máme ešte tú druhú možnosť, čo nevylučuje tú prvú. A to je biznis. Čo to znamená? Biznis sú peniaze. A peniaze sú sloboda. Takže kto si chcete privyrobiť popri zamestnaní, či už ste na materskej, alebo ste na dôchodku, alebo máte len veľa voľného času, alebo len by ste chceli prísť medzi ľudí, iných, spoznať nejakú komunitu, tak ste srdečne vítaní. Takže sme už pri konci, pozerám už aj 1,5 minúty, tak rýchlo, šup do toho. Posledné 3 rady, ktoré mám pre vás pripravené, a to je bez ohľadu na to, či sa k nám pridáte alebo nepridáte, je to myslené pre akúkoľvek firmu sieťového marketingu. Prvá rada znie, dobre si pozrite, aké produkty firma ponúka, či sú to produkty každodennej spotreby, ako často to ľudia míňajú, ako často sa bude znova nakupovať. Druhá rada znie, ak vám niekto sľubuje, že tie peniaze dostanete len tak a nemusíte nič robiť, stačí sa pripojiť, tak mu neverte ani slovo. Pretože toto je práca ako každá iná. Samozrejme, s pár rozdielmi, ktorými sú pre mňa absolútne časová sloboda. Robím si, kedy chcem. Či chcem cez víkend, či chcem v noci, či chcem cez deň, či chcem online, či chcem offline. Stretávam sa s kým ja chcem a robím si to tak, ako ja chcem. Nemám šéfa, ktorý by stal nado mňou a ktorý by sa ma pýtal, čo robím a ako to robím a prečo. Takže to sú moje dôvody. A tá tretia rada, veľmi ešte rýchla. Ak ste teraz v svojom zamestnaní, tak nerobte absolútne vôbec žiadne nejaké radikálne rozhodnutia a zostaňte pekne v tej práci a budujte si biznis sieťového marketingu ako svoj pasívny príjem, ktorý si budujete ako plán B. Vy proste potrebujete čas, aby ste otestovali produkty, aby ste sa s nimi zžili, aby ste sa dostali do jadra, do firmy, aby ste spoznali tých ľudí, aby ste sami zistili na sebe, či vám tá firma sedí, či to ladí s vašimi hodnotami, či jednoducho vás to presvedčilo, či ste schopní ďalej o tom rozprávať ľuďom. Takže na toto si všetko nechajte čas a v kľude, naozaj v kľude, si to nechajte zažiť a ucítiť, čo vám to spraví a či sa rozhodnete pre tú alebo onú firmu. Samozrejme, budem veľmi rada, ak sa stretneme osobne. Ak vás oslovila táto firma, tak vedzte, že sú tu zázračné produkty a naozaj ich odporúčam vyskúšať s minimálnymi nákladmi. Tu sú moje kontakty, je to stránka tajomstvorejšie.sk, je to stránka andreamolnarova.sk, kontakty, vidíte ma na Facebooku, takže veľmi sa na vás teším a je to samozrejme pre všetkých, ktorí by radi vo svojom živote niečo zmenili. Takže teším sa na všetkých. Ahojte.